Vítajte pri živom obchodovaní. Máme tu nemecký akciový index DAX. Máme tu minútový graf, ktorý obchodujeme. Ako vidíte, máme tu 200-dňový klzavý priemer. Išli sme trošku nižšie. Urobil sa tu kríž, ktorý znamená obrat. No a my čakáme, počkáme si na chvíľku, či pôjdeme vyššie ako tento 200-dňový klzavý priemer. Osobne si to nemyslím, že pôjdeme vyššie, pretože euro stúpa, to znamená, že DAX skôr bude klesať. Uvidíme, ako zakončí, ako ukončí túto sviečku. Pokiaľ by ju ukončilo nad touto žltou líniou 200-dňovým klzavým priemerom, tak dáme nakúpiť. Pokiaľ skončí pod, tak dáme predať. Skončilo nad, dáme nakúpiť za jeden lot. Nakúpili sme za jeden lot s tým, že si hneď určíme, kde chceme vyberať zisk. Pozrime sa na 5-minútový graf. Ten zisk by mohol ísť sem. Vidíme túto zhustenie, kedy bojovali medvedia a býci, bojovali o to, či cena pôjde hore alebo dole. Bojovali, takže vidíme, že až sem by sa cena mohla dostať. Takže dajme si minútový graf. No a ten predpoklad je dosť silný, že pôjdeme smerom nahor. Ako vidíte, tuto sa nám realizuje momentálny zisk, ktorý vyberieme až na tejto úrovni, ako sme si stanovili. Čiže vyberieme ho na úrovni 9341 presne a nakupujeme na úrovni 1318,5. Čiže máme tu minútový graf. DAX je dosť volatilný, takže on môže ísť aj nižšie alebo vyššie. Samozrejme tie pohyby sú tu silnejšie ako kdekoľvek inde. No ale my si počkáme, pokiaľ nám vyberie buď zisk, alebo pokiaľ by sa vytvorila nejaká obratová sviečka, ktorá by nám indikovala to, že rásť ďalej nemusíme, no tak vtedy by sme vypínali tento obchod. Ale my veríme podľa našich skúseností, že cena pôjde až sem. Tá cena môže ísť aj chvíľkovo proti vám. Nič sa ale nedieje. Tento klzavý priemer, táto žltá čiara by cenu mala udržať. Môže prísť nejaká konsolidácia, samozrejme to je pohyb, ktorý je úplne normálny a prirodzený. Netreba sa toho zlaknúť, treba len vydržať. To je celé. Vidíte, že tá cena reaguje na tento klzavý priemer, odráža sa, práve od tejto úrovne sa odráža, presne od úrovne, kde máme nakúpené. Takže treba počkať, máme tu minútový graf, treba počkať možno 5 minút, možno 10 minút, treba počkať, kým nám vyberie zisk. Ako vidíte, tá cena nechce ísť nižšie, nechce ísť pod tento klzavý priemer. Nechce ísť pod tento klzavý priemer a to znamená, že je tendencia, že skôr pôjde nahor ako smerom nadol. Tie pohyby sú tu teraz nie sú veľké. Máme pol tretej o 5 minút. A to znamená, že čaká sa na väčších alebo silnejších hráčov, ktorí vstúpia do trhu s tým, ako postupne Američania budú prichádzať na trh a budú
svoju likviditu dávať na trh. To znamená, že aj trh alebo burza bude likvidnejšia a to znamená, že aj volatilnejšia. Vidíte, tá cena sa nechce ísť pod a pokiaľ nejde pod, tak musíme ísť smerom, pokiaľ nejdeme dole, musíme ísť smerom nahor. Vidíte, že postupne sa tlačíme nahor, presne tak, ako si myslíme. No a treba si len počkať na náš zisk. Ako vidíte, momentálne zarábame, tuto vpravo dole to vidíte, koľko momentálne zarábame. Je to zisk, ktorý ešte nie je absolútny. Absolútny by bol vtedy, keby bol vybratý. To znamená, že peniaze ešte vo vačku nie sú, ale za chvíľku budú. Táto sviečka ďalšia by mala byť rastová. S tým, ako sme tuto išli nahor, konsolidácia, cena nešla pod klzavý priemer. Teraz táto sviečka bola dosť silná na to, a ako vidíte, práve rastieme. Presne o čom hovorím. Táto sviečka bola dosť silná, aby celú túto predchádzajúcu sviečku pohltila. Čiže vidíme, že bici sú tu prítomní. No a vidíte, ten zisk sa už krásne násobí. Takže si len počkáme na to, kým nám vyberie náš zisk. Sme od toho nejakých momentálne nejakých 11-12 bodov. Na DAX to skutočne nie je veľa. Sami vidíte, koľko robí jednominútová sviečka, aký pohyb robí. Môj odhad je, ale skutočne je to len môj odhad, že do 2-3 minút vyberieme zisk a možno aj skôr, ako vidíte. Takže počkáme si na náš zisk. Kúsok sme od nášho zisku. Kúsoček, ako vidíte. Ale myslím, že DAX to už vyberie bez problémov. Pri DAX by som sa toho už ani vôbec nebal. Je to už takmer istá vec, že nám vyberie zisk. Ako vidíte, už svieti sme od toho. A práve nám vybralo zisk. Práve nám vybralo náš zisk. Pozrime si, koľko. Tuto vidíte nákup DAX. Tuto vidíte zelené svieti, to znamená, že nám vybral T-Profit. Čiže zisk 562,50 €. Ako ste videli, tento zisk sme vykonali za chvíľku sme ho vykonali, tento zisk. Tu sme vstupovali do pozície, na tejto sviečke sme vstupovali do pozície. Išla chvíľku proti nám, ale presne ako som hovoril, že pôjdu ďalej a ďalej. Čiže presne ako vidíte, išli sme hore, konsolidácia, nešli sme nižšie, naopak išli sme vyššie. Teraz môže prísť kľudne nejaká ďalšia konsolidácia, môže aj nemusí, môže ísť ešte vyššie. Táto sviečka teraz už by nás trošku vyplašila, rozhodne by sme tu nenakupovali, ale aj nepredávali, je taká neutrálna sviečka. Takže videli ste aj s okomentovaním toho, ako my obchodujeme na burze a ako to robíme my.